Zlodejov je také kvantum. Zlodejov, daj pozor, si dal žlodejov teraz. Zlodejov je také kvantum. Zase boli žlodeji, pozor. Už to máš zafixované. No, jasné. Daj na to bacha, lebo to je veľmi nepríjemné slovo. To, čo si všímam na mojom speve aj ja, že mám trošku problém s tou výslovnosťou, tie sikavky a tieto veci. V daždi šušia vkladné knižky, v daždi šuš... Tej kakas. Ja tam furt nejaké šušky počujem, človeče. Proste skomolí slovo a začne šušľať, veľa je tam sikavek, veľa š. V daždi šušia vkladné... V daždi šušia vkladné knižky. Poznám jazykolami, pre mňa už je to slovo jazykolamo. 333 stříbrných stříkaček stříkalo cez... 333 stříbrných střech? Musíš vychytať tieto do oči bijúce veci, ktoré sa tam udejú. Artikulácia a trošku ten rytmus a pohrať sa s výrazom vo verziách, bude to fajn. Budem teda trénovať v tejto pesničke hlavne, že v daždi šuštia vkladné knižky. V daždi šuštia vkladné knižky. Hit jedné z nejpopulárnějších slovenských kapel současnosti si pro dnešek vybral Martin Harych. Zlodějů je také kvantum, že si kradnu navzájom. Boh se tula iba santu a ľadá si pod nás. Každý šušia vkladné knižky na to, co sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám šakalom. Každý rána, co si odletiem ťa v dole. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Kvetí náčok nasadili Marišku. Nikt nečaká rieruž na čo, konec sveta na blízku. Holovali pred kostolom, upálili aniela. Dobre, že vraj už raz bolo, diabol vodku nalieva. Kašli krána, co si odvlečiem ťa v dojerne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Každý z rána zosí, odvlečiem ťa v dojerne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. OK, Martin. Ďakujem. OK, díky. Po dlhšej dobe u mňa svetlý moment dnešného večera. Svetlý moment, ktorý prišiel práve teraz, konečne to zasvietilo, som sa potešil. S prehľadom zaspevané, zvládnuté výstupe na úrovni. Vypichol by som prízvuk Quantum, dobrú noc na šakalom, koniec sveta. Toto by som vypichol, to by trošku rezalo uši, ale keďže si si to takto zvolil, tak je to na tebe a je to aj na ľuďoch. Ďakujem. Ano, vy ste typ šťastného zpěváka, který udělá šťastnými i své posluchače a své diváky. A obzvláště váš povzbuzující výraz pome, ten se mi líbil. Ďakujem.
som zo Slovenska. Pome. Iba. Žani, no. Let's go. Pome. Marťas, takto ty si veľmi přesvědčivý chlapec. Ty ses evidentně narodil pro koncertní pódia. A já si myslím, že dnes nejedna faninka bude muset navštívit záchranku, aby dostali obklad na hlavu. Dobrý. Ďakujem. Myslím, že ty si nás presvedčil o tom, že v slovenčine niektorí z vás znejú oveľa lepšie, teda v rovnom jazyku, ako v angličtine. Ty si toho príkladom. Táto pesnička ti sedela. Zlepšuje sa. Toto bolo opäť tvoje najlepšie vystúpenie oproti minulajškom. A kde si sa osobne teraz najviac pozdával na tom javisku s tou gitarou, takto by to malo vyzerať, takto ti to sedí a také tie poskakujúce veci, to mne moc nehovoril, ale toto už je také väčšie. Ďakujem. Takže príjemné. Tak toto aj vyzerá teda. Ďakujem vám všetkým. Martin Harich a veľmi ahoj. Ahoj. Si, počkaj, tak nechoď tak blízko. Ma zabijú ten niekto dole, tuto ma zastrelia fánenky, takto bude dobre. Tebe ľudia milujú, porota ťa miluje. A ja ich. A dôkazom toho, že ťa hrozne miluje, je fakt, že ja som mala pár dní dozadu taký live chat s fanúšikmi a asi 85 otázok bolo o tebe. Veľmi intimné, dôverné, zásadné. Pýtali sa všeličo, tak jednu otázku by si mohol zodpovedať, aby som už nemusela no, ja. No, dobre, no. Koľko meriaš? To sa pýtali do okola. Ja vážne neviem, ja neviem, okolo 170 možno, ani to nie, neviem, vážne neviem, ja sa nemeriam tak bežne. Dobre, takže dodnes sa nevie, koľko meria Harich a už sa na to prosím vás nepýtajte. Martinko, ty si nedávno povedal, že ty si vlastne superstar preto, že keď bude tvoja obec v televízii, tak vám vybudujú kanalizáciu. Áno, presne tak. Takže ty si to vlastne kvôli fekáliám. Aha. A aká je situácia? Už sa niečo deje? Nemám prehľad momentálne, lebo som mesiac a pol nebol doma, ale podľa mňa už určite sa niečo deje. Už začali kopať, podľa mňa. Výborné. Tak poďme teraz promovať ešte, čo potrebujete u vašej obci. Plaváreň. Akvapark by sa zišiel. Lyžiarske stredisko, lanovku, nejaký obchod, minimálne nejaký supermarket, no potom. No. Výborne, tak okrem toho všetkého, teda posielajte SMS-ky Martinovi Harichovi, pretože čím dlhšie tu bude, tým viac vecí sa vybudujú u neho v obci. Bude aj kanalizácia a bude všetko, tak prosím vás, SMS-ky Kvaren, Star Medzera 6 na číslo 906 0613, Martin Harich.